Vy to nikto nedokážete. Nikto to nedokážete. To tá vaša generácia. Nič nezná len hry baviť. Na telefónoch buď. Ja keď som mal tyle roky jak vy, páce co ja som dokázal. Tu som bol najlepší študent. Ja, Harry Potter. Dvojové chodili do školy. Do Michalovec. Tu som hral futbal. S Ondrejom Dudom. V peršej zostave. Atletico Madrid. U Taliansku. Tu som hral basketbal. S LeBronom Jamesom. A s Vinetúom. U New Yorku. Tu som hral hokej. Jagr. Regenda. Blotníkov. Z Gerčela. Či nemohol bol Slavko Šolec? No, vidíte? A tu som bol najväčší gej. Toto mi nechcel ukázať.